Ako Sofia si ma našla? Ako keby som nevedela, kde ty chodíš. Ty kráva, tela, vyrušila si ma. Veď je zima, voda je studená. A ty kráva, ty nevieš, ja som u ty žilka. A akože o tom? Počula si? Nikto tam plakal. Ideme sa pozrieť. Poď. Pozri, dým! Ježiši Maria, to čo je? Pozri, tam sa niekto obesil! Ježiši Maria, čo je to? Pomôžte mi! Vykrávi, pomôžte mi! Počkajte! Pomôžte mi! Nájdite mi moju hlavu! Kde ste sa stratili? Pomôžte mi! Poticho, popočuj! On chcel svoju hlavu! Mala si mu dať svoju! Tá určite! Čo to tam je? Kde? On sa pribíži k nám! Pane Bože! Prosím! Vy to je hlava! Čo? Kde mám svoje telo? My nevieme! Ty si v poriadku! Môj zadok! Hory, ty si jak opica, hore sa nemôžeš dostať! Konečne! Môj zadok! Sofia, necíti sebe zadok! Ticho! Tu je! Kde ste? Pomôžte mi! Uticho! Pomôžte mi, píšte! Pomôžte mi, vy kravy! Ju sa približuje! Čo nás chceš? Zabijem vás teraz! Prečo nás chceš zabiť? Stoj, lebo ťa strelím! No len skús a uvidíš! Nemôžem! No nie! Zas moja hlava!